Toto je boj. Toto je boj na život a na smrť. Prečo to hovorím? Prečo hovorím, že toto je boj na život a na smrť? Tak si to pozrime. Pozrime, čo sa tu deje. Teraz prednedávnom, to bolo predvčerom, či kedy to bolo, som dostal e-mail od Jozefa Kuceja, Hayavasky, Hayamane Jugend. A toto mi tu píše. Zdravím ťa, Rudko. To som ja, ten invalid z Martina. Mám 70 rokov, čo má tú amputovanú nohu. Práve keď sa v tvojich videách hovorí aj o tom, koľko ľudí zomiera v nemocniciach na liečiteľné choroby. Chcem ti napísať, ako v nemocniciach ľudí vraždia. Zažil som to na vlastnej koži a počul som o tom aj od iných. V roku 1991 som mal prvý infarkt myokardu a odtedy som na invalidke. Druhý infarkt som mal v roku 2007 a mám aj krvnú zrazinu v aorte o veľkosti 8 mm, ktorá sa môže kedykoľvek uvoľniť a upchať srdce. Pomedzi to mám samozrejme ešte ďalšie choroby, ako upchaté cievy a tak ďalej. Preto mi aj tú nohu amputovali, lebo už sa mi tam chytila gangréna. Chorú mám aj túto druhú nohu a po čase bude musieť byť amputovaná aj tá. No po mojich zážitkoch sa toho hrozím. Tá noha ma strašne bolala asi mesiac. A raz to bolo v nedeľu podvečer, ma musel syn odviezť do nemocnice, ale odmietli ma prijať. Nič mi na to nedali a poslali ma domov, aby som prišiel na druhý deň. Na druhý deň ma syn znova odviezol. Tentokrát ma hneď prijali a hneď v ten deň ma museli aj operovať. No ale čo so mňou robili, to by som neprijal zažiť ani Ficovi. Na úplatok som nemal peniaze a tak ma sprchovali v ľadovej vode. Marne som kričal, nič nepomohlo. A ešte si ten bastard robil zo mňa srandu. Nemohol som sa nejako brániť, lebo už mi dali oblbovaciu tabletku a bol som omámený. Ale týmto sa len začal ten fašistický proces môjho vraždenia. Hoci mi mohlo zlyhať srdce, alebo sa mohla uvoľniť tá krvná zrazenina v aorte. A bol by som zomrel. Samozrejme, že by boli napísali, že som zomrel prirodzenou smrťou na infarkt. Určite by neboli písali, že ma zavraždili. Potom ma dali na operačný stôl. No a to najstrašnejšie ma čakalo tam, keď mi nasadili narkózu. Ten prístroj odpočítaval a potom hovoril, dvakrát pacient vníma a potom povedal, pacient nevníma. Ja som im okamžite povedal, že ja vnímam všetko, ale oni nič nedbali a začali ma rezať. Rudko, to bola taká bolesť, že mne sa ani nechce veriť, že som to prežil. Tá bolesť trvala asi 40 sekúnd a potom ma uspali. Reval som, lebo to nebol krik, ale rev zvera. Tak hlasno, že im chceli pacienti poutekať domov a ja som sa samozrejme sám počul. Po prebudení som si myslel, že ak sa im niečo pokazilo, tak sa mi omluvia. Ale oni sa tvárili, ako keby sa nič nestalo. Proste vedeli, že sa im nič nedá dokázať. Takže každému musí byť jasné, že to urobili na schvál. Sú to kurvy fašistické. Taký Mengele je popri nich učeň. Ja teda neviem, ako tento fašizmus v nemocniciach vykantríme. Lebo toto není žiadna výnimka. To sa deje bežne. Ľudko, nevieš sa, že ťa zaťažuje mojimi vecami. Ale aj si myslím, že by bolo dobré na nejakom sedení to ľuďom prečítať. Tak ti ďakujem za tvoj čas. Ahoj. No, takže vidíme, čo sa tu deje. Ale potom ja to mám, som aj telefonáty, čo tu mám, plno takýchto. Toto sa tu deje dennodenne. No ale potom,
Hneď po tomto, e-maile som dostal túto od Vasky Jugendu toto video. Zúfali Kiska prosí o pomoc slovenský ľud. Takže dobre, si to pustím, je to jedno minúto, idem sa pustiť, čo toto je, akože prosí o pomoc slovenský ľud, čo ide túto, zastaviť túto genocídu, chce pomôcť tomuto zbedačenému národu, aby sa dostal z tejto biedy, z tejto krutosti, z tejto bestiality, že prosí o pomoc slovenský ľud, tak to dobre, môže Kiska už konečne sa ide venovať, čo sa tu deje na Slovensku. Konečne sa ide venovať tie biede, mizérii, tie krutosie, beštialite, ktoré pácha na slovenskom národe. Tak idem pozrieť toto video, kliknem si, pustím to video a počúvam. Každý rok posielam prezidentom do celého sveta novoročné prianie. A bol by som veľmi rád, keby ste tento rok poslali novoročné prianie spolu so mnou. Pretože najväčším bohatstvom našej krajiny ste práve vy, ľudia. Hlavným motívom tohto novoročného priania PFK budete vy osobne. Ak chcete, prihláste sa cez našu prezidentskú web stránku. Z vašich profilových fotiek na Facebooku vyskladáme niekoľko fantastických novoročných prianí a pošleme ich do viac ako 100 krajín sveta. Teším sa na výsledok a verím, že prezidenti po celom svete budú príjemne prekvapení. Ďakujem. No keď som toto počul, ja som nevedel, čo spravím. Som si pomyslel, ty vyjebaná, skurvená, fašistická svinia. Tak ty posíš pomoc o ľudí, aby ti poslali fotky, že ty potrebuješ vyskladať nejaké veľkonočné alebo nejaké prianie druhým prezidentom. Na toto ty míňaš čas a energiu a ty totálne jebeš na tento orabovaný, zbedáčený, mučený, bitý národ. Tu sú ľudia bití v týchto pracovných táboroch. Tam zamestnávateľa bijú ľudí v týchto pracovných táboroch. Tu sa v nemocniciach ľudia mučia, zabíjajú sa tu ľudia. Nenarodené deti, 3000 nenarodených detí sa tu zabíja ročne, len preto, že rodičia ich nemôžu uživiť. 23 tisíc ľudí ročne tu zomiera na liečené choroby. 7 tisíc ľudí tu pácha samovraždu, sociálne samovraždy. Štatistiky sú umelo znižované týchto sociálnych samovražd, aby sa tu neodhalila pravda, aká hrôzovláda tu je. A tento chuj sa ide zaujímať o vianočné blahoželania. Tak toto mu chodí po rozume. Nie, aby všetko odložil. Nie, aby povedal, žiadne Vianoce pre mňa neexistujú, nič neexistuje, pokiaľ táto hrôzovláda sa tu nezastaví. Takto by mal konať Kiska. Ale nie. Pošlite mi vaše fotky. No tak dobre. Kiska, ty chceš fotky? A ja chcem fotky. Ja chcem fotky tiež. Ale obetí tohto fašistického režimu. Ty vyjebaný, skurvený fašistický hajzel. Toto je boj. Toto je boj na život a na smrť. No tu na Slovensku je zabitých ročne 3000 nenarodených detí. Rodičia ich zabíjajú nie preto, že by ich nechceli, ale preto, že si ich nemôžu dovoliť vychovávať. Tak rodičia, vy, ktorí tomu ste boli dohnaní, keď vám zabijú vaše decko, nenechajte tú mŕtvolku, tú rozsekanú mŕtvolku, nenechajte si zobrať, aby to spáli niekde v kapilérii. Povedzte lekárovi, vy tú mŕtvolku chcete, nech vám to dajú do krabice a vy to chcete pochovať. Vy tú mŕtvolku odfoďte a tú foťku mi pošlite.
Takže takéto mŕtvolky rozsekané nenarodených detí sú plné na internete. Lenže potom tento hajzel povie, o, toto sú fotky z internetu. Jak tá fašická svinia Osusky povie, keď som mu ukazoval, mal som nejaké fotky z internetu, aby ľudia vedeli, ako končia Slováci na Slovensku. Ja som nehovoril, že to sú Slováci, ale že takto končia Slováci. A on, o, to je z internetu. Tak teraz, nebude z internetu, to budú konkrétne mŕtvolky Slovákov. Toto by som chcel, aby ste mi to poslali do správy na YouTube, alebo nie na YouTube, do správy na môj Facebook, alebo na môj e-mail. Ďalej, tu zomiera si 23 tisíc ľudí na liečiteľné choroby. Tiež vás poprosím, keď vám niekoho zabijú v nemocnici, odfoťte tú mŕtvolku vašich príbuzných, alebo ktorých zabijú, hneď jak vám ju, proste hneď jak zomre, nedajte akože doporujeme ústavu, ale povedzte, že vy si to príde vyzvinúť, vášho zabitého príbuzného a vy spravte foťku, tak jak ja tu mám foťky spravené, pána docenta doktora Ladislava Lisku, keď idete na môj YouTube kanál, tu je môj YouTube kanál, Rudolf Vásky, môj hlavný YouTube kanál, a tu dole The Story of Dr. Ladislav Lisko, a tu keď idete, tu si nájde, tu idete na toto video, to sa volá toto video, to sa volá Dvaja machry vybavujú pohreb, totok, a tuto máme mŕtvolku pána docenta doktora Ladislava Lisku, tuto, toto je to, a tamto vidíte, jak sme to odfotili, takže takéto foťky vašich príbuzných, ktorých zabijú v nemocnici, chcem. Ďalej, ak niekto skočí pod vlak, alebo máte fotky niekoho, to skočí už pod vlak, jak tento mladík, ktorý si lahol na kolaj, pod vlak tu si lahol. Alebo tento v Ružinove, čo si lahol pod električku. Tento si lahol pod električku, alebo tento Humenčan, čo si položil hlavu na kolaj. Proste všetky tieto veci, ak niekto vyskočí u vás z okna, tak hneď berte kameru a foťte tieto obete tohto fašistického režimu. Pošlite mi to a ja sa vyskladám dôkazový materiál nielen pre stíhanie týchto hajzlov, ale poskladám materiál pre Kisku, aby vedel, čo sa tu deje, a hlavne ako vzdelávací materiál pre našich žiakov. Pretože oni chodia do Osviemčimu a tam im ukazujú mŕtvoly z minulého storočia, ktoré vyprovokal fašistický režim minulého storočí. Takže teraz my im ukážeme mŕtvoly nenarodených detí, zabitých ľudí, ktorí zabijú na liečiteľné choroby a tých, ktorí sú doháni k samovraždám. Tieto všetky mŕtvoly im budeme ukazovať, aby videli, čo tento fašistický režim produkuje tu a teraz a dnes a čo prebieha. Takže tu sa nebudeme zaujímať o genocídu, ktorá už skončila v minulom storočí. Tu sa teda budeme zaobrať s genocídou, ktorá tu teraz prebieha. Takže prosím vás, tieto foťky a ideme pripraviť krvavú revolúciu. Pretože toto, čo sa tu deje, to je genocída. My potrebujeme vzdelať celý národ, aby vedeli, že sa tu pácha genocída, pretože už sa to blíži. Príprava pokračuje v plnom prúde. No a vy mi musíte pomôcť zhrnúť tieto materiály.
Tak jak ten idiot Kiska tu vás žiada, aby ste mu poslali fotky, pretože on chce blahoželanie poslať druhým prezidentom, tak ja chcem, aby ste mu poslali fotky všetkých týchto mŕtvol, aby Kiska vedel, čo sa tu deje a aby všetci vedeli, celý svet, čo sa tu deje. Takže ďakujem za vašu pomoc. Môj e-mail je na mojom webe, ja vám dám link teraz, tuto hore do tohoto rohu, link na môj web, si to pozrite a ideme na to, ideme ich zobudiť, nech vidia, čo sa tuto deje, nech všetci vidia, už to nebudeme zamlčiavať, už to nebudeme tajiť, ale nech to celý svet vidí. Takže tak. Ja by som chcel teraz privítať Jana Chudíka, ktorý je pamätníkom hrôz fašizmu, ktorý bojoval proti fašizmu, ktorý je pamätníkom a priamým účastníkom Slovenského národného povstania. Prosím, podporte ho potleskom. Fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax. Toto je boj na život a na smrť. Toto je boj na život a na smrť.